Vitajte u dnešného videa. Rok 2025 je na konci a toto je video o dobrých udalostiach, ktoré sa v ňom udiali. A chcete naše videa podporiť, nezabudnite dať odber. A môžeme ísť na to. Medicína. Rok 2025 priniesol prelom v medicínskych technológiách. Výskumníci úspešne otestovali nové typy liečby, antibiotík a taktiež zistili mnoho informácií o nových vírusoch a ako ich liečiť. Čo prinieslo miliónom ľudí rýchlejšiu zdravotnú pomoc a kvalitnú liečbu. Do popredia sa dostalo aj prepojenie umelej inteligencie a medicíny. Napríklad Fast glioma dokáže identifikovať nádory v mozgu, ďalšie dokážu v koži, v bruchu, v nohách, v kostiach, v žalúdku, v črevách a úplne ďalej. Takže prepojenie umelej inteligencie a medicíny je určite dobré. Energetika. V tomto roku poprvé klesol počet vyrobenej energie z fosílnych palív po 60%, čo je obrovský posun zo 75%. Do popredia sa dostáva jadrová energia a obnoviteľné zdroje. Obnoviteľné zdroje dnes tvoria asi 25% energetického mixu, zatiaľ čo minulý a predminulý rok to bolo okolo 12%, čo je obrovský posun a jadrová energia tiež zažíva veľkú revolúciu. Jej počty sa neustále zvyšujú, čo tiež prispieva. A ak chcete samostatné video o energetike, napíšte si ho do komentárov. Tak pokračujeme. Na Slovensku je to takto. 61% je jadrová energia, 14% sú fosílne palivá, 17% je vodná, 6,7% sú obnoviteľné zdroje a 0,4% sú ostatné. Takže toto je slovenský energetický mix. No ale povedzme si na rovinu, emisie CO2 aj každé iné emisie každým rokom rastú. A ak chcete o tom ďalšie video, napíšte si do komentárov. Myslím video o emisiách. Antibiotika. Antibiotická rezistencia je globálna hrozba a je to taká hrozba, že baktérie sa stavajú odolnými proti antibiotikám. No a v čom je tá dobrá správa? Vedci identifikovali kľúčový proteín, bez ktorých baktérie nemôžu rásť, no a to je cesta, ako nové antibiotika vylepšiť, aby baktérie neboli odolné. Takže to je to dobrá správa. Internetové podvody. Dobrá správa je, že spoločnosť O2 vymyslela a naprogramovala umelú AI babku, ktorá volá s podvodníkmi a zastavuje ich tak, aby nemohli podvádzať skutočných seniorov. Snaží sa ich zdržať, vytiahnuť z nich informácie, lokalizovať ich a ďalšie takéto veci. Ako ho to zaujíma, má meno Daisy. Očkovanie. Skúste si tipnúť, koľko detí tento rok zachránilo. Skoro 154 miliónov. Tento rok vedci prešli na najlepší spôsob, ako chrániť mozog a neuróny pred neurodegeneratívnymi chorobami a ďalšími. Skúste si tipnúť. Je to obyčajné cvičenie a fyzický pohyb. Ak nevieš, tak si to naštuduj. Najlepšie na tom, keď cvičíte 2 až 3 dni týždenne stredne intenzívneho a intenzívneho cvičenia. Ale aj dosť pomáha obyčajné ľahké cvičenie každý deň alebo 2 až 4 dni týždenne. Takže by som vám to odporúčal. Takže toto sú asi tie najlepšie dobré správy za rok 2025. Samozrejme sú ešte ďalšie. Ak chcete vedieť, môžete sa spýtať umelej inteligencie ako Perplexity, ktorá je na tom najlepšie vo vyhľadávaní, alebo aj napísať Google a tam ti Gemini vypíše. Takže sme na konci u mojich dobrých správ z roku 2025. Môžeš ma podporiť odberom a toto je koniec nášho videa.
Ďalšie dobré správy budú na konci ďalšieho roku a ak chcete nejaké poloročné, štvrťročné, môžete napísať do komentárov. Ahoj!